Veľakrát si ľudia myslia, že pokiaľ majú nejaké dôverné konverzácie s chatbotom, že tieto informácie zostanú vlastne len medzi ním a tým AI modelom, ale tá skutočnosť je oveľa dramatickejšia v tom, že väčšina spoločnosti robí takú trošku nekalú činnosť a teda, že defaultne zapínajú trénovanie modelov na vašich dátach, čo to v praxi znamená, že všetky dáta, ktoré tam dáte, všetky konverzácie, súbory a tak ďalej idú na trénovanie tých modelov a teda to znamená v princípe to, že ja ako nejaký ďalší používateľ sa viem dostať k tým informáciám, ktoré ste si vypísali s umelou inteligenciou. A je naozaj náročné tie dáta potom niekedy v budúcnosti odstrániť. Oni v tých modeloch v princípe zostávajú už takmer navždy, pretože to odstraňovanie a čistenie tých tréningových dát nie je úplne triviálna vec a odstrániť dáta konkrétneho človeka je takmer nemožné, takže aj keď si napríklad vymažete históriu konverzácií, tak tie dáta nezmiznú. Tie dáta sú stále na tých dátových centrách, už v tých tréningových dátach a vlastne treba k tomu aj tak pristupovať, že čokoľvek tej umelej inteligencii dám, tak je veľmi pravdepodobné, že to bude ďalej sa nejako využívať, spracovávať, že sa k tomu bude vedieť dostať ďalší používateľ a podobne, tak treba byť v tom opatrný a ideálne vypnúť to trénovanie.